Dobre. Dobre. Sa peče. Ne. Pozor na to, aby sa to niekde nespálilo. A to temu nebude nič. Ja by sme si pijeme, pijeme, ale... A ešte pekne tam bude. Ale máme dobrého gazdu. Ale však nešanujme ho. Keď má nech dal. Nech dal. Dajte si majstri. Dobré zdraví. Všetké vody sú tam, pridereme. Nesem vám vody, no, isté dane, vám sú zábe, taká je teplúčka. Nalej nám senkaj trochu. No, co senkaj? Poďte korítka. No to, to stačí. Na beru, to, tam si naber to kýva trochu, detko. Sen chceš to nalej. Dosť. Tej roboty aj mohlo byť do starenko, co povíte? Ej, veru, devčico, však mňa už bolá nohy. O škvárky sa už kvračá, maso máme nasolené, pripravené na údení, obarová polievka uvarená, i trničky ponadívané, našak by sme sa už mohli pomaly chystať aj k tej hostine. Na devčico, našak my máme roznášať Karminu. Ja to musím ísť pochystať pri škole. No teda, idú si pro vlňáček, ale ja už sú taká hladná, starenko. No, krsne smečkom dám 4 itrničky. Aj kúšček masa. No a polievku obarovú. O, veru, tým horenským nebudem ani dávať jenom polievku a pustím im tam nekeru itrničku. Však aj tak na masa nedali ani oni. Starenko, uvažte mi to. Dočkaj už. Počúvaj. Kam to mám všetko teda dať? No. Krsným smetkom bieš a potom ešte sa musí ísť aj horenským. A Marko, počúvaj, nezapomeň, no. Tých mladých krsných zavolaj potom na Karminu večer, nech dojdu, istotne. Oni by sa nahnevali, keby sme im nerekli. Dobre. A ktoré rezané sú krsným smetkom? No toto. Na túto kombu. A len to pošlu Mielku potom. Pošli. No, sem dám tie trničky.
ste ja pite. Však sme sa ho nachytali po dvori. Majstre, jak te chodíte po tej sviete? Rekite nám čistú pravdu, že ste ešte nebyli na takej kármine, jak dnes večer u mňa. Co boliš, kačko? Jenom sa najesť. Bože môj, však doma sa tak nenajíš, lebo ten starý ťa užíra. Na zdraví. Tak slúži. Tak je to po nich aj vidieť. Kačko, toto je ináči Karmina, jak u toho strica trčku. Vy si ju vierkovať. Ej, Veru, na tu nikedy nezapomenem. Ja sem vám celý večer doma čekala, že on mi nieco donese, on vám nedonese nic. No, iné množky museli nemieť nic. Jak sem ti moje doneske to takto dopadlo, jak vám to povie? Ja dojdem ke stricovi trčkovi, oni povídajú, víta Jozefe, ty si tak najlepší chlap, to mi dá týto prasa, pôjdeš z toho krmíka dať dole. No išiel sem, podarilo sa mi to, tam čekajú súsede na dvori aj s masárem a ten masár povídá, ale chlapi, povídá, to je veľké prasa, my ho nezhodíme, ja ho musím nečím dať po hlavie, aby ho srazil na zem. Tak pravda, masár zebral sekeru a on tak trochu krížem hledel. A čiže tú sekeru zvihne hore a míri. Ja sa tak podívam a povedám, majstre, aj tam uderíte, kde sa díváte? Náže áno, a on míri ju nám ja. No tak včilka, ja sem prasa pustil, milého masára nabralo na nohy a tam ten dole ulicu s masárem, akorát byl konec fašan, hrála muzika pre Grichtárove, prasa medzi nich. A bubel, krípot je kapelník, no je krípot. A bosa na strešni, a jeho sa oznal trumpetista, že esta dráta. A čím prasa svojí smierem ke stavorskému potoku to brala fúr, z toho potoka vybiehlo, jak narazilo do Vintoporského kopca, Eron sa to za ním zavrelo, aby ho pokáhal. Keby by nebyla kačka, dala pár pagáčku do kapse, ja hladý umor. Majste, nabíte sa, to vám v krku vyschlo. Ja si dám, Čirka. No, na zdraví. Jeste, abíte, máte aj suché v krku. Ej, Eron, aby ste mňa podobre spomínali. Ďakujem za pobereme, to je všetko. A píme, aj díky. Ale už nemej parátiaci. No veru, nezapomeneme na to vašeho gazdu. Aby sme sa mu tak obdečili za to jeho pohostenie, mieli by sme mu predsa jenom tú jeho obľúbenú piesničku zaspívať. Stará, už aj sedni, už to máš od rána dosť. Na veru, že mňa aj nohy bolé. No aj ťa mám nohy bolé. Na veru. Ja bych vás prosil, keby ste dovolili, keby moja kačka vám mohla zaspívať, to ona velice pekne umí spívať, to ona prespívá aj kanárika. Ale ona vždycky je, není jednak náladová, ale dneska aj vidím, že sa tak usmívá, teda mielo by ste ho neco byť. Kačenko, prosím ťa. Zaspívaj. Mohla som byť tak veselá, až bych byla skákala, ale mňa môj muž nahneval, skoro by sem plakala. Povídal mi včera ráno, že sa môžem popúkať, že on s lopatou neprestane, až ho budú zatúkať. Môj mužíček moc nepije, on dvakrát do roka to vozá na tragači, jak slávneho proroka.
Já jsem velká, on je velký, my jsme oba jednací. On vypije litr vína a mě ani nestačí. Majste, čili nám ukážte, jak se kedysi chodívali po té světě v žuru. Dnes jste si z kačelku vyženili ten verš, pánek. No nerád na to spomínal, je to bídný život, ale teda keď chcete, tak vám to teda ukážeme. No poďme, Juro, je to bídný život, no. No tak majste, ukážte nám to teda. Ukážeme, ukážeme, no. No poďme teda, Juro. Gazdo, dajte nám tú stoličku. Nechte ho, Juro, usadím, jak sme to kedysi delávali. Juro, sedí. A túto nohu daj hore, jak sú býva, víš? A potom dobre brús. Hazdy od tým brúsky nám dám. Tady som, tady. Aby to teda vyznil, no. To máš, Juro. Já vám poviem, to byl teda ťažký život. Ja začnu slapať už aj brúhus. Ja si je to súpe, dáte. Trochu to povedte. No už bych si ťažko zvykol na takovýto brúsek. Jaký jsem já vyžení z moju kačku, toto samo si ztratil. My aj v noci brůsím, já vůbec neho jiskry neletám. Zahraj nám něco do tanca. Ano. Ano, vidíš. Keď jsme ty střeva prali, celé jsme od zimy premrzli. No. Ale nějakou skočnu. Ano. Treba šatušku. Ano. Pojď, Rodero. Na, a teda
teda, že my už nevíme zatancovat? No. A jak pěkně. Ale čuj, gazda, má ty tak výborný zpěvák. A ještě si nám dneska ani jednu pěstičku nezaspíval. Co, nemáš slinu? Lebo co je s tebou? Slina by byla. Tak starý, já si zpívám. No, když chcete, tak vám jednu zaspívám. Veru, ale to je ta sedlácka. Veru, Františu, zaspívaj nám. Vyšel sedlák do jedného sálu a to všecko mezi velkých pánů. On sa tam roztahuje, gatiska potahuje. On sa tam roztahuje, gatiska potahuje. Viděl on tam černou kávu pití. Pani mámo, doneste mi štyri. Štyri kávy a jedného bažanta. Však sa to spolu zráta. Štyri kávy a jedného bažanta. Však sa to spolu zráta. Štyri kávy, to sú štyri piatky. Jeden bažant, to sú dvě desátky. Za obsluhu desátku daj sedlák padesátku. Za obsluhu desátku daj sedlák padesátku. Neměl sedlák do hospody jíti. Neměl on tam černou kávu pití, ale měl on doma spát. Ertepný sa na chňapat, ale měl on doma spát. Ertepný sa na chňapat. Píše! Smotrenko! Měla jsem já muža, to sa ježabá. Po čtyři neděle se mnou nespává. Na pátu jsem hoska matla, do postelky s ním švacla. Tu mužičku lež, tu je černý jež. Dobré ho navarili. Toto dalo fleka naše starence, tá sa vždycky serú, že dobré ho navarili. Toto je zelené. A není málo Stará, tuším hlásník. Veru,
A ty vieš, zavolaj ho sem medzi nás. Nech si niečo teplého zají. Stávaj hore, hospodine, upatruj si husí svine, ja to nebudu vartovat. Každý leží ze svú ženu a ja musím trpieť zimu, proto sa vám vykašlem na dedinu. Napájal bych dívča z vínke. Kebych ja byl selským synkem, napájal bych dívča z vínke. Ale že sem z chalúpečky, nemám ani frajárečky, ale že sem z chalúpečky, nemám ani frajárečky. Keby nebylo svitalo, bylo by mi dívča dalo. Keby nebylo svitalo, bylo by mi dívča dalo. Rozmarínu zeleného do šátečka do bílého. Rozmarínu zeleného do šátečka do bílého.